Išlo predaj bytu v novostavbe v developerskom projekte, ktorý som vtedy nadobudal ako investičný byt. Vzhľadom k tomu, že to bolo hneď po kolaudácii riešené, tak nebolo to úplne jednoduché, nakoľko v tom čase sa stáva, že trh zaplavia v danom projekte alebo v danej novostavbe viaceré podobné jednotky a to môže trošku aj spôsobovať ťažkosti pri predaji. Nevedel som, čo s tým budem robiť, či to budem chcieť nechať ako do prenajmu alebo v podstate to otočiť po kolaudácii. Nakoniec sa tá situácia tak vykryštalizovala, že som sa rozhodol, že lepším riešením pre mňa bude tú nehnuteľnosť predať alebo snažiť sa to predať a preto sme sa pustili do toho predaja. Najviac mi behalo hlavou počas toho celého procesu, že do akej miery sa stretnú moje očakávania, čo sa týka predaja, s nejakými očakávaniami a kupujúcimi a kde sa vieme mečnúť. Do akej miery sa moja predstava o predajnej cene na konci dňa zrealizuje. Bolo dôležité pre mňa to zrealizovať v takej miere, ako sa to na konci dňa podarilo, nakoľko mal som naviazané nejaké tie prostriedky, ktoré som z tejto transakcie očakával na kúpu inej nehnuteľnosti. Pri mojom rozhodovaní, či ten byt dám do štandardu alebo nechám v holobite, som silno zvažoval, že ak idem do toho štandardu, tak aký typ štandardu tam vôbec dať, aby sa to vlastne stretlo s potenciálne čo najširším záujmom adeptov, ktorí by mohli kúpovať tú nehnuteľnosť. Človek si na začiatku tak skladie tú otázku, že bude toto správny výber tých podláh, tých obkladov, dlažieb, sanity, interiér dverí, alebo to skrátka nie je to ideálne, hej. Považujem za dôležité, že som sa porozprával tu aj s maklérom a zvážili sme spolu, že naozaj ten výber a to smerovanie toho zariadenia, toho štandardu, akou cestou by malo ísť. Lebo aj na základe jeho odporúčaní a jeho skúseností z trhu, z tých transakcií, ktoré urobil za vtedy uplynulé obdobie, tak sme zvolili to riešenie, ktoré na konci dňa dobre zaklaplo a poviem to tak, že zapasoval. Človeka vždy napadne, že keď ide robiť nejakú takúto transakciu, že ide predávať nejakú nehnuteľnosť alebo prenajímať, tak že či to riešiť po vlastnej linke alebo v podstate zveriť sa do rúk špecialistu v tomto odbore. Myslím si, že to rozhodnutie moje riešiť tento predaj cez makléra sa ukázal ako správnym vtedy, keď vlastne som mu odovzdal kľúče a nemusel som nič okolo toho už riešiť. Akurát ma informoval, že dejú sa nejaké obliadky, dejú sa nejaké úkony v pozadí, ktoré som bral ako vec, ktorú beriem, ale neriešim, nie je to moja úloha, je to jeho úloha, on nech sa stará, nech robí svoju prácu. On bol jediný človek, ktorý mňa ohľadom tej nehnuteľnosti s niečím kontaktoval a nie tá potenciálna masa ľudí, ktorí by mi volali, kebyže moje telefónne číslo je v hre. A spolupráca naša bola veľmi taká, že až sa mi ťažko na to rozpamätáva, lebo to bolo veľmi rýchle, že neboli nejaké okamihy, na ktoré by som musel si tak spätne spomínať, že byt sa dá do štandardu, odovzdal som kľúče. Ak sa nemýlim, bolo tam možno prvá alebo druhá obliadka, klient berie, následne pripravené zmluvy, všetko u notára pripravené, špeciálne podmienky dohodnuté u notára. Myslím si, že to išlo tip-top od začiatku po koniec, veľmi rýchlo. Bodaj by každá takáto transakcia bola taká smooth. Tak myslím si, že celé to išlo absolútne bez problémov a tak, ako sme to očakávali a chceli, takže bolo to fakt, že na jedničku s hviezdičkou. A keď tá celá transakcia bola dokončená, tak som bol rád, že túto záležitosť mám za sebou. Môžem sa fokusovať na ďalšie veci, ktoré ma čakajú a v tomto prípade naozaj si myslím, že nakoľko to išlo veľmi plynulo, rýchlo, tak asi by som nič na tom nemenil ani v budúcnosti. Myslím si, že každý, keď sa púšťa do nejakého predaja, tak naozaj zvažuje, že aká je pridaná hodnota toho, či to rieši s niekým. Na druhej strane ušetrené peniaze, potenciálne ušetrené peniaze, ak to rieši sám. To potenciálne ušetrené peniaze preto hovorím, lebo na konci dňa nemusia byť ani ušetrené tie peniaze. Lebo práve keď je pri človeku nejaký maklér, ktorý je skúsený v tom, čo robí to dlhodobo, má cit pre tie veci, ktoré treba urobiť,
tak na konci dňa môže pre toho predávajúceho, pre toho klienta, pre to, ako som aj ja bol, priniesť väčší úžitok a lepšie zhodnotenie.